Čus všetci, takže vítam vás na Let's Play z Minecraftu. Pardon, Let's Play. Na také informačke, že ako si môžete všimnúť, tak som na novom kanáli, úplne novom kanáli. Mám aj úplne nové meno, úplne nový skin. Takže moje meno je Monster 2 alebo tu K91. Už ma niečo napadlo, tak som chcel nejaký blud. Takže v popisku toho videa budete mať ešte link na starý channel. Sa môžete pozrieť na videa niektoré. Ale inak teraz nebudem natáčať videa, lebo vidíte, že to je sveká slabý PC. Ako ste sa dozvedeli na mojom starom channeli, že budem mať na druhý týždeň nový komp. To je pravda, budem mať nový počítač. To je dobre. Tešte sa. Budem natáčať aj z všelijakých hier, nielen z Minecraftu, budem natáčať aj z GTAčka, proste z Call of Duty, z Minecraftu, zo Skyrimu možno, ešte neviem, čo budem natáčať aj zo Skyrimu asi nie. Ale môj channel sa bude zameriavať aj na Minecraft, viac na Minecraft. Takže ešte jedna vec, ak poďte na môj channel, tak si všimnite, že nemám ani obrázok svoj, ani titulnú fotku. No, titulnú fotku a proste pozadie, to je preto, lebo ešte nemám počítač a do toho počítača nebudem zbytočne inštalovať Photoshop alebo nejaké veci, lebo za chvíľu budem aj počítač, takže si to urobím až na novom počítači. Takže sa tešte, bude to niečo super. Dúfam, že ten komp, čo budem mať, bude nejaká, aspoň nejaký dobrý, než nejaká stará šunka. No, čo mám ešte tak povedať? Budem natáčať aj s ľuďmi, s fanúšikmi. Ja s tým nemám problém, nebudem nejaký namyslený debil alebo čo, proste budem natáčať, ale iba s takými, ktorí to vedia, s ktorými sa bližšie spoznám. Aj s nejakými babami v pôde budem natáčať, nemám problém. Nejaké baby vôbec Minecraft hrajú, ale poznám jednu, ale nie sme kamaráti. No, takže toto je asi všetko. Nebudem natáčať teraz žiadne videá z Minecraftu vôbec, a teraz to už myslím vážne, takže channel bude na chvíľočku neprítomný. Nebudem natáčať stále. Takže ja sa s vami lúčim. Majte sa a nuďte sa. Ale nie, dobre, majte sa.